teraz ja. Nikdy som nezjedol žuvačku prilepenú zo spodu o stôl. Fúj. Teda fúj, chalani. Čo, nie je to až také hrozné. A čo, je to generácia recyklácie. Teraz ty oci. Nikdy som nemočil proti vetru. Teda, tu sa koná party? Čo robíte? Hráme hru Nikdy som. Nikdy som? Tu nepoznám, ako sa to hrá. No, povieš niečo, čo si urobila alebo neurobila a tí, čo to urobili, sa napijú. Akože povieš hocičo? Áno, čím je to odvážnejšie, tým je to väčšia zábava. To je trápne. Chceš sa pridať? Tak dobre. No, kto je na rade? No, Rasťo. Takže, nikdy som nepoboskal viac ako dve dievčatá za jeden večer. Majo. To bol už dávno. No, teraz si ty na rade. Aha, no tak... Nikdy som sa nemilovala na našom kuchynskom stole. Rastio. No, čo si myslíte? Kto sa vám chodí starať o kvety, keď ste na dovolenke? Rozhodne nie len o kvety.